prísť na trh s nejakou revolučnou novinkou v oblasti digitálnych zrkadloviek nie je jednoduché. Canonu sa to podarilo. Uhádli ste, hovoríme o zoomovacom adaptéri Canon PowerZoom, ktorý v súčinnosti s vhodným objektívom, v tomto prípade je to objektív Canon FS 18 až 135. Určite ste si všimli, že na kamere máme namontovaný aj nový mikrofón Canon DM-E1. Prečo? Robíme takýto spoločný test? No, zoomovací adaptér je predsa len mechanická záležitosť a jeho pohonný mechanizmus môže generovať väčší alebo menší hluk. A preto v teste zistíme, ako tento hluk snímajú vnútorné, alebo teda vstavané mikrofóny, zrkadlovky. A ako tento hluk vníma alebo nevníma tento externý. Môžete ručne alebo aj pomocou diaľkového ovládania z aplikácie cez mobilný telefón ovládať plynulé zoom. Oceníte to predovšetkým pri nakrúcaní videa. Adaptér, o ktorom hovoríme, bude onedlho dostupný aj na našom trhu, a to pre objektív 18 až 135 nano USM. Je to vlastne nový setový objektív, ktorý sa dodáva k novej zrkadlovke Canon EOS 80D. Na objektíve, o ktorom sme hovorili, si všimnite na spodnej strane mechanické prvky na uchytenie. Sú to jednak tieto dva vlisy alebo zárezy a konektor 8,5, ktorý slúži na elektrické prepojenie medzi fotoaparátom a adaptérom, slúži na ovládanie adaptéra, keď ovládate fotoaparát komplexne cez mobilnú aplikáciu, aby ste mohli vlastne ovládať zoomovanie. A najdôležitejším prvkom je toto ozubené koliesko, alebo teda ozubený segment ozubeného kolieska, do ktorého vlastne zaberá ozubené koliesko na adaptéri a tým vlastne poháňa prstenec pre zoomovanie. Pri pohľade na detail adaptéra PowerZoom vidíte protikusy, čiže upevňovacie prvky, protikus 8,5 konektora a ozubené koliesko, ktoré zaberá do segmentu ozubeného kolieska na otočnom prvku pre nastavovanie zoomu. Keď je adaptér vypnutý, tak koliesko je vlastne voľne otočné a tým pádom vlastne aj s nasadeným adaptérom môžete ovládať zoom na fotoaparáte ručne. Adaptér je napájaný zo 4 bežných batérií alebo akumulátorov veľkosti 3A. Dole je prepínanie medzi rýchlým a pomalým zoomovaním, mení sa rýchlosť. A ďalší prepínač je MZPZ, to je vlastne manuálne zoomovanie a zoomovanie s PowerZoomom. Keď je poloha vypínača alebo teda prepínača v polohe MZ, tak môžeme ručne otáčať ovládacím prvkom zoomu na objektíve. V polohe PZ vlastne ovládame zoom pomocou tlačítka, ktoré má vlastne, je to posuvné tlačidlo a má dve polohy, tele a wide. Vpravo vidíte otočný prvok, pomocou ktorého sa vlastne zafixuje upevnenie adaptéra na objektív. Aby ste mali predstavu, aký je hluk, tak najprv to snímame externým mikrofónom a kamery, ktorú natáčame, čiže nie zrkadlovkou. Nejaký zvuk počuť, ale vidíte, že je to takmer úplne tiché. Prepnem sa do polohy slov. Ovládanie zoomu je oveľa pomalšie, plynulejšie, ale aj oveľa tichšie. Ďalší pokus urobíme s externým mikrofónom. Máme horúcu novinku, mikrofón Canon DM-E1, tak uvidíme, ako bude prípadne rušivo vplývať hluk pohonného mechanizmu adaptéra pri nakrúcaní videa pomocou externého mikrofónu. Mikrofón má 3 režimy, alebo teda 3 stupne smerovosti. Jednak je to úzkosmerový
režim shotgun a potom je to vlastne režim, kedy má snímací uhol, z ktorého sníma zvuky 90 alebo 120 stupňov. Ukážeme si na každom z týchto snímacích uhlov, ako počuť alebo nepočuť hluk pohonného mechanizmu. Najskôr máme režim fast a mikrofón je prepnutý na shotgun režim, čiže je úzkosmerový. Prepneme do režimu slow. Mikrofón máme v režime shotgun. Mikrofón prepneme do režimu, kedy má vlastne uhol snímania zvuku 90 stupňov. Zoomovací adapter nastavený na fast. Prepneme na slow. A nakoniec prepneme mikrofón na uhol snímania 120 stupňov, čiže bere už zvuk z oveľa širšieho okolia. Znova adapter prepneme na režim fast. A prepneme ho na režim slow.